Sviatok svätého Mikuláša je predzvesťou blížiacich sa Vianoc. Svätý Mikuláš je obľúbený svetec, a to nielen u nás, ale aj v iných končinách sveta. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, odkiaľ pochádzajú názvy Liptovský Mikuláš, Borský Mikuláš a ďalšie? Pred časom sme tu mali Mikuláša, potom ho na určitý čas vystriedal Dedo Mráz, no teraz je tu Mikuláš späť. Pozrite si, ako si pripomenuli Mikuláša v strednom odbornom učilišti Drevárskom v rokoch 1996 až 1997. Svätý Mikuláš nebol vôbec zo severu, ale od Stredozemného mora. Žil v 3. a vo 4. storočí a bol biskupom. Tradujú sa mnohé legendy o jeho dobročinnosti, o súcite s biednými, prenasledovanými a s ľuďmi v nešťastí. Istá chudobná rodina mala 3 céry a aby sa mohli vydať, potrebovali veno. Svätý Mikuláš sa nad rodinou zľutoval a po 3 noci kládol na ich okná mešce s peniazmi z majetku po rodičoch. Aj potom vraj často po zotmení prechádzal po uliciach a chudobným rodinám s deťmi dával do okien jedlo, mince alebo hračky. Stáročiami a územnými zvyklosťami sa vnímanie Mikuláša zmenilo. Keďže bol známy svojou štedrosťou, zostala sprievodným znakom jeho sviatku Mikulášska nádielka. Okay.
takže spýtame sa na názor pána profesora. Chutie je nemeniteľné, pretože zápolenie prebiehalo tak, ako prebiehalo, takže u porodu to vyšlo na 1-1. Že to bude lepší, ale musím zase uznat. Takže nech sa páči, otváram diskotéku. Chvala! Dane to, dane to, tuto.